Čaute ľudia, ja som Ahojky Bueno, ja vás tu vydám u ďalšieho videa a toto je prvý diel zo série, ktorú by som chcel rozbehnúť. Čaute ľudia, ja som Ahojky Bueno a ja vás vydám u nového videa z novej série TRMB. A vlastne tá skratka znamená testujem random mobilné hry. Lebo v poslednom čase na mňa vyskakuje strašne veľa random reklam, strašne veľa random hier. Rozhodol som sa, že ich otestujem, preto aby ste vy nemuseli. Toto je prvá hra Super Sus. Má to byť ako keby lepší remake Among Usu, ale musím povedať, je to divné. Takto vyzerá vaša originálna postava a... Dobre. Toto je reálne najviac cute. Dobre. Máte tu toho dosť veľa zalokovaného. Je to pripadá príliš ako Brawl Stars. Vyzerá to ako lepší Among Us. No, mal by to byť, áno, je tu veľa postav, ktoré si však musím unlocknúť za hranie. A ja toto určite nebudem hrať. Ja to iba testujem. Takže, daily check-in. Dostal som čapičku! Takto som... Dík. Dobre. Čapička. OK. Astro Mining, to čo je? Vieš, to je také What? Prečo v tom sú minihry? Asi musím nájsť toto. Prečo to sú megaboxy? Daj like, ak som ťa rikrolol. To je, kamo, Brawl Stars a Among Us v jednom. Kamo, dobre. Cením, že je tu veľa tých postav. Mám nového šerifa. Ja už som tu hral jednu hru, aby som aspoň vedel, že jak to tu nejak vyzerá. La Royale. Čo to je? Tu je gamba. Tu je gamba. Dobre, zajímavé. Čo to je? To nie je Among Us, to je také anim. Čo? To si môžeme kúpiť tu skiny. Dobre. Prečo tu je Ranked? Dobre. Iba to vyzerá ako bravko. Jak môžeš hrať Dua? Colosseum Workshop? Čo to je? Môžem sa premenovať. Čo sa volám White Phantom? Veď ja som sa premenoval na Ahojky Bueno. What? Divná hra. Dobre, a prečo nemám čiapku? Čo to je? Divné, kamo. No, a čo dostaneme za rolu? Conjurer, alebo neviem, jak sa to číta. Conjurer, to je random. Dobre, my dva sme impostri. Dobre, je tu mapa tá istá ako v Among Us, Skeld, ale vidím, skade sú ľudia a je tu voice chat. Dobre. Mohol by som ho zabiť, alebo prekliať. Dobre, preklial som ho. Uvidíme, čo sa stane. Ja si myslím, že skápe. Každopádne, viem, že by som mal túto hru hodnotiť, ale neviem, čo chcete hodnotiť na Among Us hre. Ak tu bude niečo zaujímavé, tak vám to tu kacnem, ale asi vám tu dám speedrun. A Dead Body Reporter, tak to si ešte pozrieme. Dobre, zatiaľ to vyzerá ako Among Us, ale jak z nejakej divnej reklamy. Meeting assistant, someone was killed, it could be. Impostor killed someone, sheriff try killed the wrong target. Deduce with caution. A môžem rozprávať. Dobre, nemôžem, lebo nahrávam. Dobre, I was walking around. And I saw green dead. Kamo, tuto no je ľudia tryhardia. Tuto berú vážne. Nejak ja. A to som vtedy, to teraz rozprávam, dobre. Actually, to si môžem niekoho označiť. Môžem si ho označiť. Tak to je zaujímavé. Môžem reportovať, dobre. Môžem sa pozrieť na role.
Čo sú tie tu bodky všetky na kraji? No, ja fakt neviem, čo sa tam deje. No, potom random otázku. Čo napíšem? Nič neradšej nenapíšem. Ja fakt neviem, čo sa deje v tom čete. Hej, skip napíšem to sa vždy. Skipovať je vždycky dobré. Dobre. Tak ja vám to tu asi idem... Tu sú tipy? No one was voted out. Skipped. A pokračujeme v hre. Ale kamo, tí ľudia to reálne tryhardia, tu nie sú žiadne kidi. Tasky idú, všetko ide. Dobre, tak ja dám ešte jeden kill. Momentálne sme v skvelej situácii, lebo sme dvaja impostori ešte stále nažive a je nás 5. To znamená, že stačí nám zabiť jedného a vyhrali sme, lebo to bude 2 na 2 a to už by sa potom nedalo dohrať a preto vždycky Among Us takto končí. Takže, síce sme nikoho nevyvoltili, ale teraz máme obrovskú výhodu. Stačí nám dať jeden kill a nech oni nedajú emergency najlepšie. Takže 20 sekúnd. No ale rýchlo, musím niekoho nasledovať. Ale zase nech to není také napadné až. Nech nedajú emergency. Oni sú si toho vedomi. No, dobre. 5 taskov chyba. Poď. 2 sekundy. 1. GG. Kamo, jak spadol na zem. A tá krv okolo neho. GG. Easy GG. Mám srdiečko. Dobre, nice. Som spokojný. Let the sorcery consume you. Haló, počuj ma na videu. Čo je MBP? Jej. Vyhrali sme, jupí. Niečo ma fakt, ale série sú tie hlasy. Ja som to tu ani nedával, ale kopukrát máme tie hlasy, keď som vyhral, tak pri tom bielom panačikovi to bolo. Je to divné. Tak to je gamba, dobre, super. Čo to je? Mám keksičky. Super pás, dobre. Dobre. A za výhru mám ďalšie 2 kopania. Dobre. Astromining, zaujímavé. Ja trochu nechápem, na čo to tu je, ale dobre. Nejaká minihra. Rules. Ozomkol som dačo nové? One shot, one dead imposter. Ja si môžem ich vytrejniť? Čo? Ja si môžem vyleveliť? Na čo to? Vision, jaj, dobre. Zajímavé, koľko mám ešte keksičkov? Neviem, kde to mám vidieť? Broskis. Som tu? Jaj? To preto som mohol mať, to dáva zmysel. Čestka, dobre, to je... Ja takú Brawl Stars. Tak s tým vyzerám dobre. Prečo tu mám 14 oznámení? Čo to je? Pay to win Among Us, kde sme sa to dostali, toto není dobre. Tak poďme ešte jednu hru, ukážeme si to za crewmate a... Počkať! Čo toto bolo? Arcade? Text only, Impostor League.
prop hunt, hide and seek, training camp, free play. Prečo nemám unlocknutý practice, keď vlastne na začiatku by som mal ich practice? Že tu si niečoho môžem pozvať do party? Nie, som si... Nie, dobre. Nie! Vyvinúť to. Výbuch. Ako... neviem. Ako... každou hrou sa mi to páči viac a viac, ale neviem, či to je dobré. Nice. A Gus tak je stále najlepšie. Čo sa týka typu týchto hier. Beta? A aspoň som štýlový. A toto vyhrá brutálne divne za mňa. Chameleon. Jej. A ešte, že som si ho vylevelil. Čo? Ja nie som takýto, ja som malý. Všetci sú toto. Všetci vedia, že to je shit. Dobre. My tu máme Jokera? To je jak v Gus, tak keď neviete, tak vlastne Joker musí urobiť to, aby ho vyhodili, aby ho vyvúčili. Urobíme si tasky. Chcem vidieť, ako vyzerajú tasky. Dobre. Dobre, má to byť lepšie Among Us. Za mňa... fakt neviem, či sa mi to podarilo, ale aspoň to updateujú a sú tu tie role. Reálne možno je to aj lepšie ako Among Us, ale... akože... čo? Počúvam čiernu obrazovku? Ako má to byť lepšie ako Among Us, ale neviem. Tici killer, I'm again doing my task. I just report... Dobre. Green Vans, dobre, tak to je jasný green potom, ne? Lmao. Green? No dobre, ale koľko ich tu je? Ako mapa vyzerá zaujímavo. Čo? Môžem emotiť. To je úplne iný task. Dobre, tak vám mám si túto odlištia. Whoa, someone is knocked out here. Remember who passed here just now. Tap the report button and share toto, že takto tu furt ja to má reálne už. Together, you will find out the imposter. Dobre. Emote. Hrali sme. All tasks completed. No toto už má. Čo to? Video bude vždycky končiť, keď mi to dá, že ohodnotiť. Ľudia. Koľko by som tomu mal dať vetičiek? Napíšte do komentárov. Ja si myslím, že... teraz nie. Dobre, ja si to potrebujem. Dobre, ľudia, takže. Sorry, že tu mám takéto zvuky, ale fakt mi tu prší, takže sorry. Čo to je? Čo to je? Ja by som, že actually chcel vyskútiť Dua, alebo ten Arcade, ale nás potom 180 trofejok. Čo je ešte lab? Kapibara! Event ended. Náser si.
Snažili sa z toho urobiť lepšie Among Us, neviem, či sa im to podarilo. Among Us je mŕtva hra, tu vyzerá, že niečo robia, ale... One shot, one dead imposter. No fakt neviem, no. Také divné pomerne. Dobre. Ja si myslím... Prečo tu mi... Discord? Nie, ani za nič. Nie, nejdem na Discord. Dobre, takže... Ľudia, poďme si to zhodnotiť, takže... Kvalita pomerne v pohode, ako neseká to, nie sú tu ani nejaké veľké lagy. Grafika, ako mne osobne, mne to na Among Us nepasuje 3D, je to také divné, ako... Gus, tak aj Among Us boli obe 2D a bol to proste super, nemá si na tom čo vypnúť, toto je také divné. Tretia vec, je tu divná hudba. Aj to, že tu furt tam takto japuje v tej hre, to ma fakt sere. A všetko okolo tohoto astromining, minihra. Možno tie arkády sú dobré. Ale ja fakt neviem, ja si myslím, že 4 z 10 by som tomu dal. Ako možno, že aj normálna Among Us je lepšie, ale... Ako neviem, no. Niekomu sa to možno páči, mne možno fakt nie. Keď tak dajte do komentárov vedieť svoj názor. A... To by bolo z tejto hry aj z tohto videa asi všetko. Čus!